Či je starý, či je mladý, podľahnú rovnako. Títo piloti lietajú odkedy sa postavili na nohy a udržali v rukách vysielačku. 4 roky. Áno, chcel som byť pilot ako dopravný. Pilot Braňo má také lietadlo, v ktorom by odviezol aj oboch malých modelárov, ani jeden však na jeho akrobáciu nemá žalúdok. Hodnota jeho stroja hraničí s cenou auta. Priznáva, že sám by to financovať nezvládol. Manželke nemusím tajiť účty, manželka je spolusponzor. Modelárstvu podľahol aj Martin Babiak, hoci si pri lietaní nespieva, za 4 roky sa vypracoval na špičkového pilota. Koľko lietadiel však za ten čas padlo za obed, to nepovie. No, radšej nepriznám, lebo to bude vyzerať tak, že neviem, čo s peniazmi. No, stojí to obete, no, žiaľ, nedá sa nič robiť. Tak ako pri každom hobby, aj tu niekto vytrča z davu. Pilotovi Adamovi už vysielačku ani netreba vidieť. Starí modelári sú spokojní, pokiaľ držia v rukách vysielačky detí, je viac než isté, že o talenty na medzinárodných súťažiach nebude zo Slovenska núdza. Môžem aj z vlastnej skúsenosti povedať, že lietanie je jednoducho droga. Neviem sa toho zbaviť. Dobre, Adam, díky. Z častej Braňo Tomaga, televízia Markíza.